Starej ľubovni sa podarilo získať necelý milión eur na pokračujúcu rekonštrukciu meskej plavárne. Zámer s odhadovaným rozpočtom 3,7 milióna eur tak získa mimoriadne významnú pomoc zo štátneho fondu na podporu športu. Podarilo sa získať presne 953 tisíc, úspešná bola mestská spoločnosť Lobiterm. Je to pre nás veľmi dobrá správa, znamená to pre nás to, že vieme dokončiť komplexne plaváreň. Žiadosť o príspevok bola spomedzi všetkých 179 žiadostí vyhodnotená ako najlepšia. Pozitívom pre mesto tak je, že popri modernej plavárni nechá v rámci druhej etapy postaviť aj wellness, oplotenie a vonkajší bazén. Na komplexnú prestavbu sa okrem viacerých zdrojov rátalo aj s dvojmiliónovým úverom. Nemusíme čerpať kapitalový úr v takej výške, ako sme mali naplánované, ale už tu máme písomnú požiadavku zhotoviteľa v súvislosti s enormným nárastom cien stavebných materiálov. Tá požiadavka nie je nejaká vysoká. Ako nám potvrdili zástupcovia zhotoviteľa, ceny stavebných materiálov ich trápia na dennej báze. Našťastie plánované práce to neobmedzilo. Od septembra sme zrealizovali všetky buracie práce, takmer všetky v interiéri, v exteriéri nás ešte čakajú. Vyviezli sme odtiaľ kvantum sute a pomaly zahajujeme realizáciu nových konštrukcií fasády, stropu, ako vidíte, príprava bazénu. Stavbári už dokončili na budove plavárne aj kompletne zrekonštruovanú strechu, ktorá má aj environmentálny význam. Zelená strecha, ako vidíte, bola dokončená minulý týždeň a plní ako tepelnoizolačnú funkciu, tak v podstate aj estetickú. Ďalšími špecifickými prvkami celej prestavby je aj využitie vrtov ako obnoviteľných zdrojov energie. Náročné bolo najmä odčerpávanie vody a sprístupnenie objemnej technológie. Jedná sa konkrétne o 10 vrtov hĺbky 120 metrov. Tie sú už zrealizované. Napojíme ich do kotolne, pripojíme k nim solárnu technológiu a fotovoltaiku. Oni slúžia na čerpanie tepelnej energie zo zeme, odovzdávajú cez výmenníkové stanice kotolny. Kotolňa v prípade potreby dohreje, ale predpokladáme, že ani nebude potreba dohrievať. Oprava plavárne je okrem vlastných a úverových prostriedkov plánovaná aj z minulej 800 tisícovej dotácie od vlády, 140 tisícovým projektom Slobitermu na tepelné čerpadla a aktuálnym takmer miliónovým balíkom zo štátneho fondu podporujúceho športovú infraštruktúru. Zrekonštruovanú plaváreň plánuje mesto otvoriť v apríli na budúci rok.